Takže ahojte, v dnešnom videu si otvoríme 3 nálepky FIFA 365 2024. V týchto nálepkách chceme nájsť kartu Rookie Endrika, to vlastne taká asi najdrahšia karta. Viem, že naposledy, čo som sa díval, som videl, že sa pohyboval okolo 10 eur, možno viacej. Jeden balíček ma stál 90 centov, takže máme tu 3, takže 2,70. Tak môžeme sa vrhnúť na to. Ak sa nemýlim, sú tam aj nejaké pekné karty Ronalda, nie Ronalda, prepačte, Messiho. Toto dáme preč. Môžeme ísť na to. Prvá je... OK, máme tu Stezenskýho. Potom tu máme David Alaba. Potom tu máme... vlastne... neviem, čo to je za invert, prepačte, za invert. A potom tu máme už len nejaký letáčok nejakým kódom. Takže si môžete dať do tej aplikácie. Takže to bol prvý balíček, troška si to tu dáme dáme si to troška na bok. Zatiaľ žiadna nejaká špeciálna karta. Neviem, či tieto karty budete môcť dať nálepky, budete môcť na mojom aukre, neviem, ale predám tam nejaké kusovky, tak chcete sa môžete na moje aukro pozrieť, môžem vám to dať do popisku tohto videa. A nezabudnite pozrieť aj Instagram. Takže ďalšia karta je Gabriel Jesus a Eddie Nketiah. Ďalšia karta je Samuel a Dušan. Máme Manchester City. Ďalej máme... Vlastne som to bolo povedať, že v týchto nálepkách sú aj ženské. Takže Katakol, Olga Karamana a Olia Hernandez. Úprimne v týchto ženských neviem, kto je dobrý, takže možno neviem vám povedať. A Anton Griezmann na Gold a to je všetko. Zase si to tu troška upracujeme. Neskôr bude aj väčší opening týchto nálepiek, možno 10, neviem, uvidím koľko zoženiem. Toto je len taká ukážka toho produktu vlastne. Vlastne máme posledný balíček. Zatiaľ sa nám nepodarila žiadna ruky, tak dúfam, že sa nám teraz niečo podarí. Takže Vanderlan a Gabriel. Na zlatej máme Federico, Dušan a Arkadiusz. Prepačte za čítanie. Bellingema máme na zlatej. A zase nejaká ženská nálepka. Neviem, či náhodou toto nie je tá istá nálepka, alebo sa mi to len mári. A posledná nálepka je Andreas a Erik. Tak toto sú všetky. Nepadlo nám nič zaujímavé, čo by mohlo mať nejakú väčšiu hodnotu. Jasné, že viete predať samostatne tieto kusovky, možno jednu po 20 centov, alebo keď vám chýba málo do albumu, tak si radšej kúpite kusovky. Takže viete to akože predať, viete z toho spraviť profit, len to dlhšie trvá, kým to predáte. No. Takže to bude všetko z dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike. A v najbližšej dobe čakajte unboxing SP boxu, Blaster boxu 2020-2021 a ešte niečo z SP Hanger Pack. Môžete čakať v najbližšej dobe. Tak to je všetko. Tak čaute.